Ak sa vaše deti nudia s bežnými stavebnicami, je čas zoznámiť sa s Lucky U. Tento prevratný typ stavebnice rozvíja u detí všetky potrebné a dôležité schopnosti. Lucky U má 7 typov dielikov v 10 pestrých farbách s unikátnym klikovým mechanizmom ich spájania. Vďaka dielikom a systému spájania poskladáte nekonečné množstvo pevných a stabilných modelov. Stavebnica sa vyrába zo špičkových materiálov v Japonsku. Q v názve stavebnice sa v japončine vyslovuje ako Q a predstavuje guľu. Guľa je jedným z množstva geometrických tvarov, ktoré sa dajú poskladať z tejto revolučnej stavebnice. 7 typov dielikov umožňuje poskladať doslova takmer všetko, čo si dokážete v mysli predstaviť. Od jednoduchých dvojrozmerných modelov až po zložité a komplexné trojrozmerné modely zvierat, mechanizmov a aut, alebo aj praktické modely, ako napríklad držiak na perách. Neváhajte a využite ponúknutú revolučnú stavebnicu určenú pre všetky tvorivé hlavičky bez rozdielu veku.